Ahojte, ja vás vítam na mojom YouTube kanáli Balance. Tak ako som avizovala v poslednom videu, dnes vám ukážem, ako použiť zvyšok z mandlí, ktoré vám ostanú po výrobe mandlového mlieka. Budeme si spolu pripravovať domácu granolu. A na prípravu takejto granoly budeme potrebovať kúsky mandlí, ovsené vločky, slnečnicové semiačka, hrozienka, tekvicové semiačka, burizóny, brusnice, ďalej kokos, med a soľ. Začneme tým, že si najskôr roztopíme med. Kým sa nám med topí, do misky si pridáme suché ingrediencie. Použijem 3 poháre ovsených vločiek, pohár slnečnicových semiačok, ďalej tekvicové semiačka, pohár burizónov, pridáme asi pol pohára kokosu a nakoniec kúsky mandlí. Na záver pridám roztopený med, štipku soli a premiešam. Granolu preložím na plech vystlaný papierom na pečenie a pečiem v predriatej rúre na 170 stupňov zhruba 25 až 30 minút. Granolu počas pečenia v rúre premiešame každých 8 až 10 minút. Do takto upečenej granoly už len pridáme brusnice a hrozienka. Premiešame a necháme vychladnúť. Vychladnutú granolu preložím teraz do uzatvárateľnej nádoby. A skladujem na suchom mieste. A to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás budem tešiť už pri ďalšom videu, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.